Máme tu finále Schwarzkopf Elite Model Look 2016. Ako by ste vy ako modelingový guru zhrnul tento ročník? No, ja som nadšený. Mám za sebou 5-dňové sústredenie s celým tímom a s finalistkami a s finalistami. Muži sú neuveriteľne zábavná skupina, tak za tie 3 roky, čo robíme mužov, tak takúto veselú atmosféru nám tu nevytvoril ešte ani jeden mužský tím. Dievčatá samozrejme krásne, vyrovnané. Porota to mala dnes cez deň veľmi ťažké. Nevedeli sme ani ukončiť to porodcovanie, koľko adeptov tu je na tie priečky najvyššie. Takže to asi svedčí o tom, že dobre. No samozrejme som nervózny, lebo sme pár minút pred, tak ja vždycky, toto je moja hodinka, kedy už viem, že nič neovplyvníme, tak snáď všetko dobré v rámci show dopadne. Tento ročník je naozaj silný, pestrý, zaujímavé tváre sú tam úplne možno taký mix naozaj, že konkurenčných tvári. Čo zohráva úlohu pri týchto začínajúcich modeloch a modelkách? Predsa len nejaká osobnosť, ale čo to konkrétne znamená? Kam sa ten vývoj možno posúva? Je to jednoznačne o osobnosti. Musím povedať, že asi všetky adeptky, ktoré a adepti, ktorí sme vybrali z tých 7500 ľudí, či už na castingoch online, cez vyhľadávačov modeliek, keď už sú tu, tak splňajú tie kritériá na to, aby boli úspešným modelom a modelkou. A to, čo ich odlíši do budúcna, nemusí byť prílišná extrovertnosť, ale naozaj takéto nasadenie, chuť uspieť, byť profesionál, brať to zodpovedne. Takže si myslím, že táto kombinácia tých faktorov, ktoré viac smerujú k profesionalite, to bude ten kľúčový moment a musia mať komunikáciu, ktorá zaujme. Vy sa pohybujete v rôznych krajinách, v svetových metropolách módy. Čo si teda klienti momentálne všímajú? Preto len rozprávali sme sa tu už aj so Zuzkou Stráskou ohľadom Instagramu. Kam toto celé smeruje podľa vás? Alebo... Tak sociálne médiá, obrovská sila dneska, áno, ale je to len odraz toho, či tá modelka naozaj vie zaujať. Lebo keď sa pozrieme na Caru Delevingne, tak asi zaujala, hej, že to neprišlo len tak. A tiež ako sa o to snažia mnohé modelky a nie každej sa to podarí. Čiže samozrejme dnes už majú agentúry týmy, ktoré ako koordinujú pre nielen top modelky, ale aj začínajúce modelky to, ako ich Twitter, Instagram, Facebook samozrejme funguje. Ale je to doplnok. V prvom rade musí zaujať casting direktorov, fotografov, návrhárov a až keď sa toto celé udeje, tak potom sa to samozrejme podporí aj cez sociálne siete. Modeling sa veľmi zmenil za posledné obdobie. Nedávno to tuším hovorila Karolina Kurková, že ona tvrdo makala 10 rokov, aby urobila taký počet titulných strán, ako dneska niektoré modelky urobia za 2 roky. Pre mňa to nie je negatívum, je to proste zmena, modernizuje sa, technológie idú, tak ja to vítam, je to súčasť toho nášho biznisu a aspoň je to niečo nové. Ja, presne tak, doba je rýchla, všetko sa deje rýchlejšie, ale predsa len ma zaujíma, necení sa aj v modelingu možno taká tá dlhodobejšia spolupráca, alebo teda modelky, ktoré už sú tam 10 rokov, sú naozaj, že profesionálky, nemajú oni toto lepšie? No, pre mňa, keď sa ma dneska niekto opýta, čo je najväčší úspech pre modelku, ja by som nepovedal, že nejaká kampaň alebo nejaká titulka, ale keď tá kariéra má nad 10 rokov, tak úspešne, že tá modelka z toho dobre žije, tak to je pre mňa ten najväčší úspech. A musím povedať, že toto sa tiež mení, že tá doba a tá životnosť modeliek sa skracuje. Čiže to je súčasť toho úspechu. Vieš zaujať natoľko svojou osobnosťou, že tí ľudia budú chcieť robiť s tebou 5, 10, 15 rokov, alebo zaujímeš na 2-3 sezóny si moderný look a už potom to vyšumí, hej. Tak poznám mnohé modelky z tých starších, ktoré zastupujeme, ktoré povedali, že oni už dneska si nevedia predstaviť, že by museli tak zabojovať a v takom konkurenčnom prostredí tú kariéru stavať. Ale tá mladá generácia s tým vyrastá, tá mladá generácia je na tých sociálnych sieťach, čiže to, čo je pre nás novum, je pre nich úplne prirodzené. Vy po toľkých rokoch skúseností predsa len pohybujete sa neustále v kruhu modeliek, v kruhu tohto biznisu. Je niečo, kedy si poviete, že wow, to je dobré? Že dokáže ešte aj vás niečo takže prekvapiť v tom pozitívnom slova zmysle? Ako zo zahraničia, alebo tak? Celkovo. Musím povedať, že ma veľmi dokážu natchnúť samozrejme niektoré kolekcie a móda a špecificky, keď už máme pocit, že všetko bolo videné, tak ak ma niekto zaujíma počas Fashion Weekov v Paríži, v New Yorku, v Londýne, v Miláne, tak si hovorím, wow, tak toto tu naozaj ešte nebolo, alebo toto je talent a tak ďalej, tak to
No a my samozrejme riešime celosvetové modelky, ktoré nás bavia, inšpirujú a hlavne taká ich tvárnosť, takže toto ma stále mňa hlavne dokáže natknúť, keď v obchodnom centre v Žiline objavím tú našu budúcu star. To je asi to, čo ma stále v tejto profesii baví úplne najviac. Ďakujeme pekne za rozhovor a želáme veľa úspechov. A ďakujem aj ja, ďakujem aj Feminity za opätovnú podporu tento rok. Ďakujeme moc. Ďakujem.